deviatich rokoch... Tibor, on je strašne lenivý. On proste doma ani prstom nepohne. Všetko ostáva na mne. ...má už pokrk svojho manžela. A Hanka, ostatné ženy, myslíš si, že to nerobia? Ale mňa nezaujíma ostatné ženy. Proste, keď potrebuješ, ja zoberiem decka, idem s nimi von. ...ktorý je obyčajný lenivec. Ja sa s ním chcem rozísť preto, lebo je lenivý, nič mi nepomáha. Hanka, všetko ja nie som lenivý. Hanka, ja ťa mám stále rád. Súdna sieň. Dnes o 17.35 na Wow.